No, poďte chalani. Akce čokoládové, predstavujeme herko. Čokoládové akce a Mišo. Zápalky, predstavujem vám. 3 globe. A Peter, čiže ja Petrino 57. Uchopíme jednu zápalku a letí v 90 stupňov úhle. Sadneme si na postel, miesto číslo 2, modrému týmu. Zápalku zapálime, to príprav Michal, asistent. Zapálime zápalku, hovorí, povedne, že ma podpálíš, kúky to ide. On už hasol, pokus číslo 2. Chalani, už je málo času nahrávať, tak makajte. Pokus číslo 2, dve zápalky, zapálime. Kúčme si chodí. Nestrika ešte. To bolo slabé. Ja, počkaj. Poď sa nahrávať.